Čaute motoradiaci, prosím, zoznámte sa, toto je naša redakčná Moto Guzzi V100 Mandello 2023 v absolútnej plnke. Keď som v úvode povedal, že naša redakčná V100, tak som vôbec nepreháňal, pretože sme ju dostali na celú sezónu. Spoločnosť Faber Moto, ktorá je oficiálnym importérom značky Moto Guzzi, nám ju naozaj poskytla na celú sezónu. To znamená, že sa môžeš tešiť na smršť videí s novou V100. Aktuálne je v zábehu. Čaká nás ešte zo pár dní, alebo maximálne tak týždeň tomu dávam, kedy pôjdeme na prvý zábehový servis, ten je na V100 po 1500 kilometroch. No a potom sa konečne teším na to, že už bude môcť na V100 aj riadne športovať a riadne ju otestovať. My sme ten zábeh naozaj poctivo dodržiavali. K tomu nám dopomáhalo aj počasie. Naozaj tento rok, tá sezóna je fakt, že upršaná a upršaná. Prichádza aktuálne tak možno 48. obdobie monzunových dažďov. Toto je jeden z prvých pekných dní, ktoré som na V100 vôbec absolvoval. Na počasie som nemal šťastie ani minulý rok na jeseň, keď som bol na oficiálnom predstavení V100 priamo vo fabrike v Mandele. Tam nám vtedy dospršalo, nemali sme možnosť až tak riadne tú motorku otestovať. A tento rok nakoniec som teda aj rád, že to počasie bolo také upršané, pretože ma to neprovokovalo ísť nejako rýchlo a naozaj sme všetci poctivo dodržiavali ten zábeh. Ale nech už je ten servis za nami, nech konečne môžem na tom lietať tak, ako sa patrí a tak, ako si to V100 pýta, to znamená veľmi svižne. Tá motorka naozaj akože rada jazdí rýchlo, dokáže ale jazdiť aj pomaly. Ten motor sa pozbiera z 2000 otáčok alebo tak nejako. No, neviem sa dočkať. Nech už je konečne pekne a nech už je V100 oservisovaná. V úvode som spomínal, že máme plnku, to znamená, že verzia S aj so semiaktívnym podvozkom a ešte k tomu aj v tejto výročnej nádhernej farbe, neskutočne nádhernej a s týmto hnedým sedlom, wow, to je akože krása, to je normálne, že čisté porno. A ďalej tu máme, dá sa povedať, že úplne všetko, no možno by sa dalo dokúpiť ešte vyhrievané sedlo, to je úplne všetko, čo sa dá dokúpiť na V100 v tomto stave. Máme tu vyššie plexy, ktoré ani nevyzerá, že by bolo o niečo vyššie. Teraz je v najvyššej polohe, ono je inak elektricky posuvné a svetla sú aj náklonové. To platí inak aj pre základnú verziu. Náklonové svetla a elektricky posuvné plexy. Takisto adaptívna aerodynamika je tiež v základnej verzii. No a čo tu máme ďalej? Tri kufre, tie inak pre Moto Guzzi vyrába firma Shad. Tie bočné sú celkom veľké, treba povedať. A horný môžeš mať napríklad aj väčšinu času takto odomknutý a iba si ho otvárať a hádzať veci donútra. Samozrejme má aj možnosť zamknutia. Und ja, österreichische značka. A tak toto je moje pracovisko po väčšinu času. Trochu ma prekvapila vyššia spotreba. Vidíš, sám tu máme 6,5, to je za tých 1100 km, ktoré sme na nej nalietali. 1152, čiže o pár dní pri 1500 nás už čaká servis a toto je teda moje pracovisko po väčšinu času. Krása, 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 ja som normálne do nej zamilovaný. Wow! Amore mio! Ja ešte len v rýchlosti pripomeniem, že čo vlastne V100 znamená pre Moto Guzzi. Oni ju predstavili pri príležitosti z tého výročia založenia značky. To znamená, že do V100 museli vtesnať ako keby tých uplynulých 100 rokov a načrtnúť budúcnosť, kam sa budú uberať. Napriek tomu, že vnútri je naozaj vysokomoderná elektronika, tak ten dizajn je taký, by som nazval, že veľmi ako keby konzervatívny alebo tradičný. Taký veľmi typický Moto Guzzi a to práve preto, lebo museli ako keby vtesnať do V100 tú minulosť.
Tá elektronika znamená tú budúcnosť a tie ďalšie modely, ktoré prídu, ja sa stavím, že budú oveľa dizajnovo také ako keby futuristickejšie alebo oveľa markantnejšie načrtávať tú budúcnosť. Vo V100-ke inak pracuje úplne nový kvapalinou chladený motor. Konečne je to liter, tak ako sa na dnešnú dobu patrí, s riadnym výkonom a s riadnym krúťakom. Ten si naozaj dokáže potiahnuť do takých 2000-2500. Naozaj z toho výfuku to vtedy tamto vrie, tamto buble, ale pozberá sa tá V100-ka a ide. A rovnako točí aj vysoké otáčky, až také, že ktoré sme u Moto Guzzi, hádam, možno ani nikdy nevideli. Naozaj nechá sa V100-ka veľmi rada aj vytáčať. Peťo má tohto roku veľmi náročný začiatok sezóny. Okrem iných povinností dostal ešte aj Moto Guzzi V100, ktorú musí zabiehavať, tak som pricestoval z Košic sem na západ, aby som mu s tým zábehom trošku pomohol. Je to náročná práca, je to naša práca, týmto sa živíme, takže som prišiel podať pomocnú ruku a dneska som strávil pár kilometrov aj zase v tomto sedle novej V100-ky. Musím povedať, že som bol na ňu hodne zvedavý. Už keď Peťo ju bol na jeseň testovať, tak som sa ho vypytoval, aké to je. Najviac ma zaujímal nový motor, ktorý je pre túto značku prelomový. Je to vodník. Pamätal som si tie mohutné, staré, vzduchom chladené, veľké 1200-ky. Strašne rád som na tom jazdil. Veľmi rád spomínam na také Griso, alebo dokonca aj v Alpách sme boli z Moto Guzzi a vtedy som si tiež tú motorku veľmi obľúbil práve tým drsným charakterom toho motora. Bol som zvedavý, či do tohto nového motora, ktorý samozrejme má všetky tie moderné technológie a musí spĺňať tie moderné normy, či vlastne neubudne z tohto charakteru. Super vec, už keď to naštartujete, to hneď cítite, vibrácie, zatrasie sa to. Je to tam všetko tak, ako to má byť a tak ako sme na Moto Guzzi zvyknutí. Na druhej strane, keď sadnete, otočíte poriadne plynovou rukoviťou a pustíte sa na cesty, tak sa prejaví úplne iný charakter toho motora. Je to úplne moderný litrový motor, ako litrový má podľa mňa pocitovo vyšší výkon a väčšiu športovosť, ako mali tie staré vzducháče. Tie rýchlosti tam nabiehajú fakt akože veľmi, veľmi rýchlo na tej prístrojovke a je to moderný a veľmi konkurencieschopný motor aj povedzme s japonskými a inými značkami. Takže pre Moto Guzzi to sľubuje veľmi dobrú budúcnosť. Môžeme v budúcnosti čakať aj ďalšie motory s týmto, ďalšie modely s týmto zaujímavým motorom. Toto je taká zaujímavá motorka, ktorú som nikdy nevedel poriadne zaradiť od prvých fotiek. Teraz keď som sa na nej odviezol, je to vlastne naháč, ale hodne kapotovaný. Má to vysoké riaditka, posed podobný ako na cestovnom endure, takže sa nemusíte bať, že nejakej vyslovene športovej polohy na tom a veľmi, veľmi točivý športový motor. Trošku je to ťažšie, trošku je to cítiť, má to malý rate, trošku sa s tým periete, keď to nejako tlačíte alebo otáčate, takže má to v sebe tie talianske také vlastnosti, kedy musíte vedieť, že takúto motorku chcete. Rozhodne si myslím, že táto motorka stojí za vyskúšanie pre ľudí, ktorí chcú vlastniť niečo, čo len tak bežne na cestách nestretnete. Túto motorku máme v plnke, je to plne vybavené, je to krásne prepracované, mnohé detaily, krásne prešívané sedadlo, všade nejaké to logo a tak. Je to krásna talianská motorka a veľmi sa teším na rôzne zážitky, ktoré s ňou počas celej sezóny budeme mať. Ďakujeme oficiálnemu importérovi motocyklov značky Moto Guzzi spoločnosti Fabermoto, že nám V100-ku takto na celú sezónu požičali. Tých videí bude naozaj ešte dosť aj s V100-kou, aj všeobecných, preto si klikni aj na odber, aj na zvonček, aby ti žiadne ďalšie neuniklo. Naozaj si vážime, že nás sledujete. Uvidíme sa niekde na cestách, kde budem najskôr na novej V100-ke, alebo sa uvidíme pri ďalšom videu. Zatiaľ sa majte. Chávez!